What's up, vítajte u nového videa, dneska to je z hry Rocket League, dneska ideme hrať 2v2 rankedy, bude to napínavé, ideme na to. Dobre, let's go, sme tu. V týme máme Guess31, dúfam, že nebude hádať, čo má robiť, dúfam, že vie, čo má robiť. Tam možno 50. Hi. OK. Poď. Mám. Tak, pás možno som si dal. Let's go, kámo. Problém je, že minúta a pol intense hry jak nikdy. Teraz to stačí tak udržiavať možno, netrebalo, kámo, neviem spraviť, netrebalo by sa tam ani moc pchať, stačilo by to udržať. No, vôbec nie je zlá rozhrávka. Tak. Poď, ide. Kámo, on fakt celý čas tam nikto není, on príde na tú poslednú minútku. Dobre, to som posral. Typek? Kámo, čo on? Dobre. Dáme gól a nie, že by ten typek čo hral, on čaká vzadu, vidí, že mu to tam nechávam, úplne mu to tam celé prenechávam a typek to takto nechá. Než typek má, kámo, podľa mňa najdlhšie meno v tejto hre. Nikto nemá dlhšie meno jak on, to sa stavím s tebou. Tak, skúsim taký read. Kámo, celkom som to prečítal. Nečítam síce často knihy, ale toto som prečítal dobre. No, dobre, aspoň taký touch, že nevie. Skúsim ja. Tak, o stenu. Poď. A chápeš, proste on tu už není potom. Ide späť, alebo čo. A neviem čo to... KAMO! Read jak nikdy. Dobre, dostanem demo od najdlhšieho typka na svete. Má dlhšie meno, že ho bude pravda. Zás, a ten istý! To sa nebudem ani vyjadrovať, bude vedieť, že mám nerva na to, takže... Nevadí, nemám boost. Beriem od nich. Tak, počkám. No, dobre, zahral to dosť zle. Ale dobrý dal flick, typek. Skúsim možno mu vrátiť demo, keby to šlo. Dobre, poď. Nechám to, budem čakať viac zadu. Tak, skúsim teraz. Dobre, nič, nevadí, typek tam je aspoň. Dúfam, poď. Nice, kámo, dobrý save. Idem ja. Nice, dobre som ho dal. Poď, nad neho, kámo, krásne. Teraz nemám boost, ale musím ísť z druhej strany, skúsim to jak zahrať. No, nevie, dobre, no, čo som to zahral? Zahral som to asi tak. No. Mám to, že by. Let's go, kámo. Wow. Nice, kámo, ide to zatiaľ dobre. 2-1, 50 sekúnd do konca to ešte stihajú, ale stačilo by to udržať. Alebo ešte jeden poistkový. Typek, poď, kámo. Je tu typek. Dobre, hraje. Keby to pasol, možno. Dobre, skúsim ja. Tak. No, možno. Jasne, že tu typek není. Poď. On dlho čaká, kámo, zbytočne. Tak, 15, ale taká na našu stranu, nevadí. Poď, typek. Zahral to v pohode. Čakám radšej v bráne, budem to riskovať. Teraz možno. Vidím, že obidve sú celkom približne ďaleko. Dobre, jedno mám. Kámo, kámo, to sa mi ani nezdalo, že tak rýchlo išiel. Nevadí. Typek možno. Dobre to zahral. Čakám tu. Možno to vojde. Ne, dobre. Čakám. Nebudem riskovať stračky. Dobre, u nich to zostalo. Možno. Let's go! Dobrá hra na začiatok, myslím si, že celkom v pohode. Ideme na rovno na ďalšiu. OK, teraz tu máme zase taký Mario. To je Super Mario možno, neviem. Proti mne zase typci nehrajú spolu, čiže za mňa vždy lepšie. Pretože nie sú tak spojení, nevedia čo možno. Síce môžu volať samozrejme, ale to nie je. Poď, možno pas. Kamo, to mne sa iba lagol, alebo neviem. Nevadí? Nice, to možno skúsim. No, poď. Close one. To mi ušlo, to fakt, to tam nemalo byť. Kamo, teraz hrajeme úplný retard. Som vyukaný, neviem z čoho. Poď. Že by? Taký lucky goal? Nice.
Gól jak gól, ale nešťažujem sa. Poď, možno 50. Nice, kamo, blok. Že by gól? To by som bol veľmi lucky na také dačo. Tak kedy máš viac šťastia, než rozumu, keď robíš toto, čo robí typek. Tak, trochu pinč. Nešťažujem sa. To som zahral veľmi zle, ale... Tak? Nie! Jasne. Typek, dúfam, že to stíha. Nice, dobre stihol to. No, to som dal tak stredne, ale dobre, typek ide. Typek ide. Nice, kámo, nice shot. Nice. Pekne to zahral, vôbec bez problému, on dal takú jednu tu a tu sa dotkol a reálne už potom letel za tým. Dotkol sa? Nie. Aj som aj tak v pohode. Idem. Nice, celkom. Hlavne, že to nejde úplne presne na našu branku, to je vždy horšie než toto. Poď, možno. Nice, flick. Nebudem mu radšej nič písať, nech si to zahrá. Kamo. Strašne dobre hraje ten typek, neskutočne hraje. Wow! Beautiful! Great pass, strašne dobre hraje. Typek vie, čo robí. OK. V pohode hra. Typek vedel veľmi, čo robí. Vôbec, ideme rovno na ďalšiu, nebudeme to zdržovať. Žiadne free promo, samozrejme. Ale ide typek, počkam, nebudem chodiť. No, skúsim teraz. Nice. No, to sa odrazí, jasné. Ja som dement, to som mohol rovno na toto. Mohol som rovno dať shot on goal, alebo jak sa tomu hovorí, ale nevadí. Dobre. Typek to tiež pôjde zahral. To by som mohol challenge, tak, aspoň na mid. Typek je vzadu, nevadí, aspoň bere boost, trochu defense. A idem tiež dozadu, berem pedríba. Tak, poď. Skúsim počkať, nie, idem. Aj, typek ma trochu, ako boostol má, ale tá... Nie tak, ako by som to bol. Poď. Aspoň tak zahrám, že by to nešlo na nás úplne. Dobre, typek ide po boost. No, ja skočím zase, kamo, so stick driftom, alebo neviem, čo to je. Tak, poď. Alebo skúsim. To bolo najviac divný shot, čo som kedy spravil, ale fungovalo to. 15. Typek dal 50. A ja to takto zdvihnem? No, jasné, že nie. Vôbec nice. Zle som to zahral, ale... Typek vstal. Skúsim. Ne. Ne, kamo. Až keď to ide z dola hore. Z hora to je jedno. My ďalej nezdávame sa 3 minúty a 39 sekúnd, to ešte je dosť času. Nie, ty to poslal úplne hore. Nie, to som presne čakal spraviť, čakáme trochu. Dobre, neviem sa trafiť do lopty, to je tiež potrebné. Dobre, to som sa príliš rýchlo snažil dať čo spraviť a poď, typek. Dobre, trochu zavadza, ale nevadí. Beriem mu boost. Možno tak gól. Možno. Fú, nice, kámo, som trafil open net. To je, za to si zaslúžim like, si myslím. To bolo začo neskôr, kámo, ale dobrý pas dal. Sice on. To možno bolo trochu toxic. Nevadí. Ísť. Beriem boost dozadu iba. Dobre. Možno taký trochu, taká divná 15 alebo ešte blok. Neviem, čo to bolo. Idem po ňom, skúsim. Challenge, nice. Taká 15, let's go. Nice, kámo. 2v1, či 2-1. Minúta 23 do konca. Za mňa ešte majú šancu síce vyrovnať, ale zase máme šancu aj my dať ešte 1, 2, 3 góly. Idem. Skúsim late. No, vyšlo celkom za mňa. Tu mi stihol zobrať boost. A nestihol zobrať obidve, nevadí. No, teda, pre mňa dobre. Možno 50, to som zle zahral.
Nemusel som ho asi challengeovať, nevidel som, jak blízko bol. Škoda, mohol som radšej asi počkať. Nevadí. Teraz late. Nice, kam zbytočne typek skočil, takže radšej čakám vzadu. Recovery. Ne, to som myslel. Skúsim tak od zem aspoň. Smetol som viac teammate, ale... Sniff, kámo, tak sorry, ale typek zbytočne čakal s plným boostom a čaká preč. To mohol kľudne zahrať skôr. Nemusel by som to ani ja tam skúšať. Ide on asi, dobre, nechám ho. Čakám vzadu. Možno. Dobre, typek letí, to neviem, či chcem moc challengeovať, tak to challenge typek, okej. Hlavne, že to trafil, mám to. Dobre, free goal, nice. Dobrý pas dal. 3-3. Takže teraz 40 sekúnd do konca. No, radšej by som dal gól, než by som to dal do overtimeu. Takže ideme sa snažiť, potrebujeme to vyhrať. Zabolalo by, keby sme prehrali v overtime, takže nechcem tam ani radšej riskovať a ísť. Tak, 15 ešte, jasne, čakal som. Čo s tým spravím? Dobre, tu som mu vnechal boost, dement. Hrám tak dozadu viac. Tu mu vysiam, tak. Ne, tu som to myslel. Kamo, čo robím? Zbytočne rýchlo sa... Ne. Neviem, proste sračky robím zbytočne rýchlo. OK, taký divný kus pinč. Beriem boost. Kto to stíha ešte dačo? Stíhame dačo ešte? Poď, keby to zdvihol. To tak nie až. Dobre, o zem hlavne, ideš ty. Tick shot. Idem pomaly možno za ním, keby náhodou tam bola taká šanca. No. Ne, dobre, trošku som to fejkol. Dobre, aj typek to fejkol. To nechcem challengeovať, ty možno. Dobre, teammate to zahral. Poď. Emotional, damn it! Dobre, dobre skočil, len teraz či mi to tu padne. Né. Nice, kamo. Let's go. Perfect. Thanks, to bolo dosť close. Dosť close, lebo... To som fakt trafil celkom... random, ale typek tým pádom, že asi to nečakal. Alebo nečakal, že to, neviem, možno nečakal celkovo. Tak to skončilo dobre. GG. Dobrá hra, kámo. Ja, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Boli to 3 hry, celkom za mňa dosť nabité. Jedna síce skrátená, ale výhra. Dúfam, že sa nám bude dariť aj naďalej a vidíme sa u ďalšieho videa. Čauko.